Ďakujem pekne, dámy páni, aj to, že ste prišli. Po dlhšom čase sme zvolali ústredný krízový štáb, aby sme prešli jednotlivé veci týkajúce sa situácie na Ukrajine a hlavne niektorých procesov, ktoré máme už nastavené a ktoré samozrejme nám bežia, vyprecizovať niektoré ďalšie veci súvisiace s možným prílevom ďalšej vlny, ak by to nastalo. Toto si chceme tiež prejsť, no a samozrejme budeme sa určite baviť aj o niektorých veciach týkajúce sa energií a možných scenárov, ktoré s tým súvisia. Uvidíme, čo nám prinesie jeseň. Toto budú také témy na ústredný krízový štáb dnes. Ďakujem pekne. Potom vás budeme informovať. Ďakujem.